Dobrý večer, vážení priatelia. Hlási sa vám televízne štúdio Bratislava s prvým programom svojho pokusného vysielania. Koncom 50. rokov začala vznikať éra slávnych slovenských inscenácií. Pamätáš? A ich tradícia sa úspešne rozvíjala počas celej existencie Československej televízie. Bolo to úžasné. Prinášame vám spomienkový dokumentárny cyklus Bratislavské pondelky. V premiére, v pondelok večer, na Dvojke.